Rozhlas a televízia Slovenska uvádza rozprávkovú hru Vták ohnivá a Líška Ryška. Na motívy Karla Jaromíra Erbena pre rozhlas napísal Jakub Molnár. Dramaturgia Zuzana Kolmosová. Réžia Táňa Tadlánková. To snáď nie. Zase sme prišli o zlaté jablko. Po smrti kráľovnej, vašej matky, ma už na tomto svete nič neteší. A ešte k tomuto najzlačšie. A najväčšie. A najkrajšie. Táto naša lenivá stráž ma už unavuje. Nevie ustrážiť ani jedinú hlúpu jabloň. Váš slova, synu. Neželám si, aby si o matkinej jabloni takto hovoril. Mala ju veľmi rada a ja som veľmi miloval ju. Ale uznajte, ako nás majú tí hradní pľuhavci ochrániť v paláci, keď nezvládnu ani takúto jednoduchú úlohu, herňaj. Jedna jabloň. Na stráži sa vystriedali všetci statoční rytieri, žoldnieri, aj obyčajná stráž. A nevedeli ochrániť zlaté jablko. Veď dozrieva každú noc len jedno. Taká maličkosť postrážiť jablko. Tak do toho, synu. Prosím? Keď je to maličkosť, budeš túto noc strážiť naše zlaté jablko, ty Adrián. Si môj najstarší syn, ale ešte nie si kráľom. No, ak toho tajomného zlodeja dolapíš, odovzdám ti polovicu kráľovstva. Co? Ja... Ale oče, som princ, nie nejaký. To predsa nie je vhodné pre budúceho kráľa. Žiadne ale. Na hlave mám korunu stále ja. A dobre sa priprav. Ten zlodej sa vkráda do záhrady vždy v noci. Buď bdelý a nezaspí v mene nášho kráľovstva. A kvôli matkinej pamiatke. Toto je ohromné. Pod moju úroveň je toto. Ja, budúci kráľ, aby som tu hrkotal v záhrade. Ale dobre, aspoň si skontrolujem svoje nové zbrane. Dúfam, že to len oddychuješ po namáhavom boji, Adrián. Po namáhavom boji, totiž... Áno, presne tak. Bojoval som. Udatne som bojoval celú noc. No ten zlodej bol obrovský. Ani celá naša armáda by ho nepremohla. Áno. A to si s ním bojoval predtým, alebo potom, ako nám ukradol naše zlaté jablko? To by ma teda zaujímalo, ako sa taká hora mohla pretlocť cez našu malinkú záhradnú bráničku. To ja by som s ním inak zatočil. No to je nápad, Cyprián. Túto noc pôjdeš strážiť ty. Ja? Áno, ty. Nie si síce najstarší, ale za to, ako vidím,
poriadne vyhodovaný a určite smelý. Šťastie ťa neminie. Prečo? Prečo by som mal? Ja? Sám? Čo to bolo? Ešte, aby to tak bola pravda s tým obrom. Veď ja sa vôbec nebojím. Nebojím sa. Nebojím. Ale radšej si sadnem sem. Trošku ďalej od tej jablone. Aby som mohol číhať zo zálohy. Čo to bolo? A kde je jablko? Zaspal som. Počkajme, tu možno v batohu niečo. Aha. Možno to nie je zlaté jablko, ale snad si to nikto nevšimne. Tuto to priviažem. Čo to stváraš? A kde je otcovo zlaté jablko? No, tu. Ale veď to je paprika. Chcel si ma oklamať. No vrav, kde je ten zlodej? Je to naozaj obor? No, na môj dušu bol. Bol taký veľký, s takými pazúrmi, že... že ti ešte stihol medzi tým schmatnúť všetky klobásky, však? Za tým musia byť čary. Alebo obyčajné driemoty, Cyprián. Ale aké driemoty? Ale áno, prestaňte, všetci prestaňte. Divné veci sa dejú v našej záhrade. Otecko, dovolte strážiť dnešnú noc mne. To sa podarilo, sopliak. Matej si trúfa na obrov. Synček, si ešte primladý. Nechcem ťa vystavovať nebezpečenstvu, aj keď o tých rečiach o obroch pochybujem. Veď práve, že ani nevieme, čo je ten zlodej zač. Dobre teda, Matej, ale buď opatrný. Nie, nesmiem zaspať. Ježko, kiež by si mi pomohol prebdieť túto noc, aby som chytil... Au! Čo to robíš? Au! Au! Teda, Ježko, to je ale budíček. Takže, to si ty. Amota! Hej! Bratca! Otče, čo sa deje, synček? Viem, kto vám každú noc kradne zlaté jablko. Vták ohnivák. Vták ohnivák? A máš dôkaz? Tu. Podarilo sa mi vytrhnúť mu kus jeho kabáta. To je krása. To pierko žiari ako 100 zlatých jablok.
Počul som o tom vtákovi nádherné legendy. Vraj okrem svojho jagavého vzhľadu vylieči svojím spevom každý zármutok a poteší každé zlomené srdce. Ako by som to potreboval. Otec! Otec! Prepáč, že ťa budíme, ale tu s bratom sme náhodou šli do záhrady a po zlodejovi ani stopy. Zjavne sme ho museli poriadne vylakať. Áno, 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 a pozri, zlaté jablko je nedotknuté. A tak sme si povedali, že keď si spomínal to s tou polovicou kráľovstva, že by sme túto tému mohli pokojne otvoriť a... Pekné jablko. Aj vašu matku by potešilo. Pekné. Je skvelé. Zaň si budeš môcť kúpiť, čo sa ti uráči. Ja ho ale aj s korunou a všetkými pokladmi darujem tomu, kto mi donesie spev vtáka ohniváka. Chceš povedať celú ríšu za nejakého operenca? Za vtáka? Šťastie a pokoj mi prinesie len spev vtáka ohniváka. Dovol mi odísť ešte túto noc. Dám si pripraviť výstroj. A ja poviem kuchárovi, aby mi pripravil jedlo. Šťastie sa skôr usmeje, keď pôjdete všetci traja, moji synovia. Výborne. No, tak teda... Ako chceš.